Ahojte cestovatelia, tu je Stánka v pestovke Objavuj svet. Sme na slnkom zaliatej Sicílii a tu na týchto vulkanických kopcoch sa veľmi dobre darí týmto pomarančovníkom. Zrovna tento pomarančovník má iba 4 roky, ale obecne sa dožívajú aj 90 rokov. A 90 rokov dokážu plodiť tieto prekrásne a veľmi chutné šťavnaté pomaranče. Zaujímavosťou na pomarančovníkoch je to, že naraz, ako môžete si otrhnúť zrelý pomaranč, sú tu zárodky nových malých pomarančov. Ideme ochutnať produkty z týchto pomarančov a veľmi sa na vás teším, keď vás s našou malou skupinkou budem môcť zobrať na túto slnkom zaliatú Sicíliu. Čaute!